Muži FK Poprad s trénermi a realizačným tímom začali v 5. deň nového roku spoločnú zimnú prípravu. V šatni popradského NTC sa stretli aj s predstaviteľmi klubu, pánom viceprezidentom Naďom a šéfom klubu, pánom Romanom Dvorčákom. V prvom rade dúfam, že naši chalani si po tom ťažkom roku minulom dosť dobre oddychli od futbalu, lebo na niektorých to bolo vidno už v októbri, že potrebujú oddych, že je toho na nich príliš veľa, pretože ten predchádzajúci rok bol pre nich veľmi dlhý, pretože identicky sme začínali 5. a 6. januára a s výnimkou 2 týždňov, čo bola prestávka v lete, tak v podstate hrali celý rok, pretože po skončení minulého ročníka druhej ligy sme ešte mali 110 rokov futbalu v Poprade a hrali sme s Trenčínom, takže ešte sme sa pripravili 2 týždne na tento zápas. Čiže rok bol pre nich veľmi dlhý a ja som veľmi rád, že si kvalitne oddychli, že nabrali nejaký ten pozitívny prístup, entuziazmus a že sa začínajú znova tešiť z futbalu a takto začíname nový rok. Tesne po Vianociach priniesli viaceré slovenské médiá informáciu o ambíciách FK Poprad získať do svojho kádra elitného slovenského útočníka Stanislava Šestáka. My sme našu ponuku v podstate prispôsobili tomu, aký Stano Šesták kvalitný hráč je a to rozhodnutie je na ňom. Čiže ak sa rozhodne pôsobiť v Poprade, my budeme len veľmi radi. Ak sa rozhodne pôsobiť či už v Prešove alebo niekde inde, tak je to hráč, ktorý pre slovenský futbal spravil veľmi veľa, ktorý má za sebou nejakú históriu. Čiže treba sa mu poďakovať za všetko a treba mu držať palce v jeho ďalšej kariére, bez ohľadu na to, ako sa rozhodne. Čiže uvidíme, toto je pre mňa zatiaľ stále otvorená otázka a uvidíme na budúci týždeň. Klub sa počas prvej časti sezóny rozlúčil s niektorými futbalistami a tak ostávajú stále voľné miesta. My sme dneska začali prípravu v podstate, kde okrem tých hráčov, ktorí zostali v kádri a mužstva, to znamená s výnimkou 5 hráčov, o ktorých sa hovorilo už na jeseň, že s nimi klub ďalej, alebo teda 4, s ktorými nepočíta. To znamená, že ukončili sme spoluprácu s Jusufom Plumbom. V štádiu riešenia je Alekos, ešte v novembri boli prejadení do mužstva Mário Kurák a Lubo Jurčo a zimnú prípravu ale s B mužstvom začína Nový Rochman, čiže v kádri A mužstva nám zostalo 5 voľných miest a týchto 5 voľných miest chceme obsadiť kvalitnými hráčmi. Chceme posilniť predovšetkým ofenzívu, pretože trápilo nás málo strelených gólov, čiže týmto smerom by sme sa chceli pohnúť a znova platí to, čo sme tu hovorili ešte v lete. Chceme hrať útočný, atraktívny futbal, rýchly po krídlach, po stranách, takže k tomu sme si vyberali nejakých hráčov. Niečo sme mali rozjedané už v lete, niečo na jeseň, tak dúfam, že sa nám vhodne podarí doplniť káder a začneme sezónu veľmi úspešne. Tréner našich áčkarov, pán František Šturma, bol tradične dobre naladený. Opýtali sme sa ho teda, s čím budeme vchádzať do veľmi dôležitej časti sezóny. V první řadě řekli jsme si, že musíme trošičku zlepšit přístup profesionální u některých hráčů. Už jsme něco nastavili během podzimní části. Řekl bych, že se to docela jeví dobře, ale ještě to není úplně 100%, takže to musíme zlepšit. Samozřejmě hlavně musíme dobře doplnit. To znamená, s některýma hráčima jsme se rozloučili a pracovali jsme společně s realizačním týmem celý listopad, prosinec na doplnění kádru. To znamená, věříme, že hráči, který přivedeme do klubu, že budou nejenom fotbalisti, ale budou mít hlavně charakter hrát pro FK Poprad a že to srdíčko tady v Popradě nechají a něco společně dosáhneme. To znamená, to jsou takové cíle do budoucna. Samozřejmě teď nás čeká těžká zimní příprava, kdy musíme dobře potrénovat a těch zápasů je spoustu, kdy musíme vytvořit takový tým, který ty 3 zápasy, jak jste zmiňoval, aby jsme zvládli úspěšně. Pán Šturma niekoľkokrát avizoval, že chce mužstvo vyskladať podľa svojich predstav. Ten tým, který jsme přebrali s kolegou v půlce podzimu, tak byl přestárlej. To jsem říkal už na spousta tiskovkách. My jsme ten tým chceme v každém případě omladit a aby jsme neměli věkový průměr 27 let na tým. To znamená, i z toho důvodu někteří hráči nás opustili z výkonnostního hlediska, ne kvůli věku, ale hlavně kvůli výkonnosti. To znamená, byli to hráči, kteří už nemohli, kteří nezvládali rychlostně. No a my se snažíme doplnit ten tým tak, aby to byli hráči dynamický, rychlí, mladší.
a samozřejmě přizpůsobíme si je do toho stylu, který chceme předvádět v FK Poprad, útočný, dynamický, rychlej fotbal. To znamená, jména vám teďka nepovím a na posty taky ne, protože oslabilo by to hráče, který třeba ještě jsou místní a hrajou o to své triko. To znamená, my víme s realizačním týmem a s vedením, kde nás tlačí Bota a tam se snažíme ty hráče doplnit a v nejbližším, já myslím, 14 dnech, 3 týdnech se dovíte jména. Najbližšie nás čaká niekoľko priateľských duelov, ktoré vo väčšine odohráme v Čechách. V Čechách hrajeme zimní ligu, která tam má letos 20. ročník. Je to úspěšná soutěž, kde jsou přihlášeny prvoligový, druholigový týmy. Jsou tam i, mám za to nějaký polský týmy. To znamená, je to soutěž hrozně úspěšná, kde je to asi ve 4 skupinách, 4 týmy a my jsme hrozně rádi, že nás ty český vedení toho sportku nějakým způsobem oslovilo a můžeme se zúčastnit, protože těm klukům to dá hrozně moc. My jsme zvolili přípravu, aby jsme hráli co nejvíc s těžkýma soupeřama, protože 3. liga, 4. liga tady chlapcům nic nedá. To znamená všecko 1., 2. liga, zahraniční týmy. Na ihrisku vo Veľkej sme sa zvítali aj s dvojicou Peciar a Poliaček, ktorí pre zranenia chýbali mužstvu v jesenej časti. Tomáš Peciar by chcel s plnou záťažou začať čo najskôr. Cez prestávku som viac menej trénoval individuálne, keďže som bol po operácii. Robil som tie svoje cvičenia, ale aj niečo z toho plánu, čo nám tréneri dali. Teraz už je to o niečo lepšie, môžem behať v pohode, všetko, zmeny smerov pohybu dobre, len ešte cítim bolesť pri prihrávkach, alebo keď do lopty kopnem, tak ešte to musím nejak docvičiť alebo čo a uvidím. Chystám sa teraz do kryokomory, som počul, že to je dobré na to, tak uvidím, možno mi to pomôže a chcel by som čím skôr byť v plnej záťaži. Napokon sme k mikrofónu pozvali aj maséra našich Ačkarov Dariusa Kolodzea, ktorý na klavíri sprevádzal mužov FK Poprad pri nahrávaní vianočnej koledy, ktorú sme priniesli pred Vianocami. Chlapcov divujem, že také niečo spravili, pretože nie je ľahké, či už športovcom alebo takýmto ľuďom, ktorí nemajú sklon, či už spevu alebo možno k hudbe, a väčšinou z nich majú, keď hudbe, tak k rapu. Je to ťažké, keď po jeseni tá tabulka nie je taká, ako chcete, aby bola a tým chalanom do spevu vôbec nebolo. Čiže veľký rešpekt pred nimi, že to dali. Samozrejme, že speváci nejakí tam boli, ale menovať nebudem, pretože by boli pyšní. Hneď na začiatku prípravy si teda poprajeme čo najviac úspechov, ktoré budeme potrebovať v najbližších 3 zápasoch pravdy.